Ahojte, pekný večer, vítajte pri ďalšej epizóde Lost Mine of Phandelver a pokračovanie od Party Luck Points. Ja som váš DM Balu. Naša družina v poslednej epizóde po dlhom putovaní zakotvila v zájazdnom hostinci a keď ďalej sledovali náklad, ktorý mali sledovať, zistili, že tento náklad bol uložený v zamknutej miestnosti takmer ako trezore. A keď sa tam dostali, zistili, že ten náklad tam už takmer nie je. A našli aj tajné dvere a pod tajnými dverami tajnú chodbu. Chodbu sledovali až do močiarov, hlboko do močiarov, kde našli malý kúsok suchšej zeme, v ktorom teda našli nejaké prístrežky a ako sa tam usadili a postavili hliadky, zistili, že sa k ním blíži na 3 kanoách vyrezaných z kmeňov celkom 12 postav, ktoré rozoznali ako Lizard Folkov. Dobrodružstvo začína teraz. Nech sa páči. Kano je nesklonné, nie? Kano je asi nesklonné, to je jedno teraz. Máte tam... Mal si povedať monoxylov a bolo by. Máte tam 12. Máte tam 3 loďky, ktoré sa k vám približujú. Ako vravím naposledy, keď som ja som vytiahol rapír, paličku a čakám, že čo sa bude diať. Ja kričím na nich. Idete sem s dobrými úmyslami. Kričíš na nich. Ja ti zakriem hubu predtým, než dačo povieš. Hraj, ja som ten blbý. Ako boli ďaleko? Vy ste si ich všimli, oni vás zatiaľ nie. Ešte boli celkom ďaleko. Kto by sa pokúsila teda schovať? Ja sa tiež schovám. Máme aj nejakú mapu? Máme, sekundu. Nám sa mi načíta. Samozrejme. No. V balíku, ktorý som kúpil, nebola mapa tohto kempu. Ona originály ani nie je vonom v dobrodružstve. Pretože ja ho mám celé to dobrodružstvo, takže... Tam nie je, ale máme tu Random Maple Swamp, takže spravíme z toho, čo sa bude dať. Prosím vás, hoďte sa, ako náhle sa načíta mapa. Už má Ašar token, čo má stále používať Daranov? Máš už token. Hoďte sa... To fakt tam nič nevidíte ešte stále? Ešte stále No. nie. Tak skúste sem. Do tmy? Keď sa tam hodíte, tak už niečo uvidíte, hej. Ešte vám to pingnem. Prečo je ako väčšia? Prečo ste takí malí, to nie, a tieto mapy a tieto veci. Viete si to zväčšiť, či mám to pozväčšovať? Tebe sa čo stalo? Musíš to ty, nejde to. OK. A to je obrovské. Neviem, prečo toto teraz takto robí. A ja stále nič nevidím. Dobre, nemusíš sa tam dávať 40 krát. Aha, lebo ja stále nič nevidím. Počkaj. Ale už mal by si, lebo som ti zapol videnie. Nedávaj tam Darana, prosím ťa. Ja som si myslel, že keď dám Darana... Ja neviem, čo som tam dal, ja stále nič nevidím. Toto je príšerné, ja sa musím ospravedlniť, ale to proste celé mi to buguje, zaondené je to Počuj, nenabúral sa ti niekto do oného? pomalené. Nie, vypni si Dynamic Lighting, lebo to môže. Nemôžem vypnúť Dynamic Lighting, lebo je automaticky nastavené na týchto mapách. Nemôžeš nechať malého, nech vieme, že to som ja. Že si Kramont. Stále si Medium, takže... Áno. Duše zosnulých.
Krámo do šírky rozhodne medium nie, toto je pohľad z vrchu. Takže... Keď som ti ho zapol, tak prečo to teraz blbne? Nezabudajte inak, že máte aid, ktorý nám Ja ešte nie, stále takže... platí. Nox, Atrej a ja. Ašar, beriem to tak, že vždy máš nejaký zdroj svetla, to znamená, že ti automaticky zapínam na tokene Dynamic Lightning, aby si ho... Áno, však keby som nevidel, tak mám na pleci sovu, takže... Áno, povedal si, že používaš toho, takže beriem to tak. Dúfam, že už to bude fungovať. Už by to mohlo fungovať. Tiež jeden z dôvodov, prečo... No konečne, no vidím. OK. Vidím, No. tu som. Prichádzajú z dola zprava, z tohto smeru. Už to aj pinglo. Jo, pinglo. Predstavte si, že tam ako je ten ohyb toho ramena, toho potôčika alebo niečoho, za chvíľu to tam prestáva a je tam proste vodná plocha, z ktorej teda vidíte tie tri kanojky, ako sa k vám približujú. Tu, hej. Tam dole z rohu. Ešte proste z toho rohu ďalej idú. Je to náhodná mapa, takže náhodne to spravíme. Ašar, poď sem. Ja niečo skúsim. OK. Vykastím Fog Cloud. Niekde sem. Okolo seba, hej? Nie, to má 120 feetový range. Range a radiusu, ale... Centered on a point within range. Môžem si vybrať hociaký point a z neho je to 20 feetov. Tak. Dobre, a chceš to teda kam vykastiť? Asi tu niekde, čiže 20 feetov odtiaľto na všetky strany. Alebo respektíve tu. Aby som pokryl vlastne toto územie. Tak nejaká, no. OK. Dobre, tak to skúsime spraviť takto. Čiže zoberiem kladivo, tresknem ho o zem, zakričím. Keby si to skúsil zakúsiť potichu, aby nás nepočuli. Zašepkám. Duolk gof. A proste z toho miesta sa začne obrovská hmla hmíriť. Pokrie celé toto územie. Super. A sa tak otočím nadol a čakám, Nevidím, že... dov je už schovaná. Aha. Tak hľadám dov a... nič. Ja som sa tiež pokúsil schovať, ale nehodil som si nejak extra dobre na stealth. Mute mi. OK. OK, idem sa schovať. Čo sa baví? Ja idem tiež. Mám si aj stealthovať sa. Si seba sa hádať. To bude veľmi dobré. Bude. Kde máme tie nové, idem otestovať. Nope. Where is that? D20. No. OK. Dobre. A treťka. Ty si čistý Arčom z oného Mám to metra. zamknuté. Bola 18, lenže ja mám disadvantage, lebo mám heavy armor.
Aha, ja mám tiež disadvantage, dobre, že hovoríš. Čo si hádžeme Fuck. stealth? Koľko si dala? Tyri Pridávam hodila. sa do klubu. 4. A to som si myslel, že mojich 11 je zle. Stealth je 23 u mňa. Óóó. 22. Vítaj v klube. No a my vám to pokazíme Áno. teraz s našimi kružkami. Ja mám prehodce so mnou na mape, lebo s mojím stealthom ja tuto budem asi myslieť, že som schovaný a pritom aj úplne vidno za týmto kameňom. Ja už sa snažíme hrať. Mám to úplne zamrznuté celé. A echo je tam najlepšie prostred. Neviem, kam ho strečím. Tak To sebe. není XXL echo. Ale vyzeralo to epicky, že ten fog cloud a spoza neho proste pretrča gigantický atrej. Ty môžeš mať aj v prehľadači na chuje nastavené. Ja som si musela vypínať niečo, aby mi vôbec išiel. Lebo tiež to mám zamrznuté. HDDR, alebo jak sa to volá. Teraz neviem. Kde mám nastavenia? Ospravedlňujte naše technické problémy. To To sa vždy musí byť vystane. na každej seške. Jasne, bez toho by to nebolo. Hakuna Matata. Matata. Kde to je? Kedy sme mali dlhý oddych? Keď sme normálne, keď sa Atrej skoro utopil, keď išiel po houbičky. Hej. Mali sme na konci sešky. Mhm. Hneď pred tým encounterom sme sa zobudili vlastne chvíľku pred ním. A Šar nám tam spravil chatku a išli sme pinkať. Tak. Do pyžamka sa chcem dať. Tak sa mi chce spínkať. Čo sa stalo? To je referencia na medzihokejové reklamy. Vzhľadom k tomu, že nepozerám hokej, tak ma to vôbec nie to. Áno, Že bežia nemusíš. momentálne majstrovstvá sveta v hokeji, takže... To krasokorčulovanie? To není ani kraso a ani korčulovanie, bohužiaľ. Ani hokej. Tak na čo to Hokej. pozeráš, keď tam nič nie je? Čo? Na čo to pozeráš, keď tam nič nie je? Včera som si to zapol a pre moju psychickú pohodu som to vypol, keď sme s Lotyšmi prehrávali, takže za stavu 1-1 som to vypol, lebo som vedel, že to už aj tak prehráme a takže tak. To kolečko nejde vymazať. Pomoc. To ti bude asi musieť admin. Nebol som. Admin momentálne sa nevie ani pohnúť. Cez čo máš zapnuté? Firefox. Aký prehľadávač? Firefox. To ešte existuje? Jo. Si ho dosť chvália. Dobre, ja som to Kdež? štartoval a zdá sa, že sa to začalo trochu hýbať. Je to stále spomalené ako v mede. Ale... Však sme vonom, jak sa to volá? Močiari. Močiari, presne tak. Dobre.
Prečo ten strom rastie? Aha. Ktorý strom rastie? Čo, halucinácie? No? Si posielala. Beware, quicksand. Ten strom rastie. Ja. OK. Musíme to... I see. Genjutsu. Skúsime to... Všetci tu teraz pozrieme Naruto, či čo? Proste jasne, že každý net pozeral Naruto. Ja som sa znova začala rozpozorovať, lebo sa nudím a nemám už čo kúkať. A dúfam, že si stiahla ten fanúšikovský edit, tú Kai verziu. Ja neviem, co pozerám na Kúkaj to. V japonštine. Jasné. Je taký edit, ktorý ti vystane 50%. Všetky recapy, všetok filler. Najlepšia hláška z celého Naruta. You almost anticipated my moves. Almost. No, the best to povedal Oni. Itachi pri súboji na rieke, keď sa prvý raz objavil Kakashimu. Keď ho zabodol zo zadu. A potom ako si už bol v Genjutsu. Doslova som včera bola na tej epizóde. Takto nejako ten fog cloud? Či má byť väčší, menší? 20 feetov, dobre, tak to je. OK. Takže, ako tak čakajte? No asi má byť trochu väčší, ale kašľať na to už. Áno. Berieme na to tak, že to tak je. Keďže ste sa poschovávali, pozrieme sa... Ani nie. Áno. My dvaja nie s Kramondom. Áno, nám trčia rítes. Koľko ste si hodili na stav? Kamene. 4. Obidvaja? Áno. A ja mám iba 11, takže... Šupia vedľa seba, že... Dobre. Takže vidíte ich, ako sa vylodili. Layer je token layer. Všimli si tú hmlu, ale cez tú hmlu, napriek tomu, že ste teda Ašar spozornili, keď ťa zbadali. Zbadali teba. OK. No a kraja začali sa medzi sebou rozprávať, baviť sa. Akým jazykom sa bavia? Nerozumieš to, lebo si ďaleko, začali sa tak medzi sebou šepkať. OK, lebo ja mám drakonik. Viem, že máš drakonik, ale zatiaľ nerozumieš. Potom jeden z nich vyjde dopredu. OK. A zavrčí na teba. V drakoniku. Vidíme ťa! Kto ste a čo tu chcete? OK. Paradoxne rozumiem aj ja. Ja sa tak vymocem, tady o to idem sem a že prosím vás, ktorou cestou sa ide do Neverwinteru? OK, daj mi Deception. Áno. A ja rozumiem. Všetci rozumejú okrem mňa. Ale Ježiš, ten má práve že dobrý. Dirty 20. OK, ak sa na teba zadíva, otočí sa k ostatný, očividne je zmetený, nevie, čo by mal robiť. Naspäť sa otočí k tebe. Nikdy zima? To je čo? To je také mesto, mi povedali, že tuto za rohom mám ísť doprava, ale teraz už nepamätám, že či som mal ísť doprava alebo doľava a teraz vlastne neviem, že či som na dobrej ceste a teda... Nie si na dobrej ceste, otoč sa a chod naspäť.
Dobre, ale kam naspäť, lebo ja neviem, kde som. Ukáže ti smer, od ktorého ste prišli. Ale stade ja som prišiel a tam nič nie je, to znamená, že musím ísť niekam inám. Nie, nemáš ísť nikam inám, máš ísť naspäť. Kým sa takto rozprávajú, tak ja by som chcel túto prebehnúť, kým táto konverzácia prebieha. Chceš to spraviť stealthily? Hej, stealthily, takto, Tak, tadiaľto, vyhoď stealth. sem za tento kameň. Nemôže s výhodou, keď ho tá hmla nejak blokuje? Nie. Tak, Nie, majú tam možno. line of sight. Partially, takže majú tam, hej. 19. OK. Liquid core kocka. Dobre. Nemáš pocit, že by ste niekto všimol? Prebehol si tam? A ja ako sa teda... Ale kedy mám ísť? Ja som sa stratil. A neviem, čo mám robiť. Začínam sa tam tváriť, že hysáčim. Dobre, daj mi performance. OK. Performance mám dosť slabý. 11. Keď začneš toto robiť, tak na teba jeho výraz z toho, čo teda aspoň sa ti zdá, že by si vedel čítať možno v tých jašteríčích rysoch, sa ti zdá, že mu tvárou prebehlo akési pohrdanie. A položí ruku na palicu, ktorú má po boku a hovorí: stratený alebo nestratený, vrátiš sa naspäť. Ale ja neviem, kde je naspäť, chápete? Ja neviem, kam mám ísť. Keď si došiel sem, budeš sa vedieť vrátiť. Ako Počítam keď neviem, do 5. kde som? Do 5? 2. 3. OK, moment. 4. Niečo pre vás mám. Vyťahujem paličku. Fireball. OK. Ale nie, lebo keď vyťahneš paličku, dáme si iniciatívu. Hajze. Aj tak by už na mňa zaútočil, takže je to jedno. A naposledy tak dobre hádzali, hneď zo začiatku som hodil 2 20, keď som DMoval a teraz tak na prvú hádžu. Nahoďte sa prosím, kto viete. A kľudne si nahačte a prepíšte, kto viete. Ja hodím za všetkých naraz, nebudem to za 12 oných. Ako si to viem nahodiť? Viem si to nahodiť, že hodím fyzicky kockou? Si klikni na iniciatívu a potom si to môžeš prejavať. Označíš si svoj token v prvom rade. V prvom rade musíš mať označený svoj token. Potom v denníku klikneš na iniciatívu. Okay. Ten text je iniciatíva. Normálne na text, hej. Iniciatíva. Token mám zjavne asi. Áno. To je druhá 20. Som to rokole. Otvor si denník. Klikneš na initiative. Len ja to chcem sám potom ručne hodiť. To si viem prepísať, hej? Áno, to si potom vieš prepísať. Jo, dobre. Tým, že teraz hodíš, vlastne sa dostaneš do poradia, do tabuľky. Tak. A teraz klikneš na tú 11 na tabuľke, nie na meno, ale na 11 a prepíši si to podľa toho, koľko si to hodil. Jo. Okay. Dobre, nechávam to tak, keďže som hodil to isté. S výsledkom, dobre. Takže platí. OK. Dobre, že vyhadzujem načerovanky na iniciatívu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, dobre. Takže štandardne Dou. No. Pol sekundy, len si pozriem range na spely. Poriadku. Range 150 feetov.
Takže Dou začne z pozadia kastiť. Čo? A tento To sexy si chceš rádius. klamať. Linger. Spike growth, OK. Takže ich chytí všetkých. Yep. A ako bonusovú akciu by si Dou znova dala hide. OK. Rogue. 14 plus 10, 24. Nemusí to byť tak nahlas. Dobre, takže hide, OK. Moves into or within the area it takes, OK, takže pokiaľ sa budú hýbať. Dobre, Nox. Ja môžem konečne spraviť niečo, čo môžem, a to je Call Lightning. To už som tak dávno chcela spraviť. Nie, OK. prečo mi to bereš? Už ho mám nachystaný. Tak dajte ho Môže byť ísť aj dvaja. tak. Poďte, nepúšťam. Hoď mi ho do A ja chatu, som- prosím ťa. A ja som tam Ja chcel už hodiť som Fireball, ale vždy hovorím si, zmenil. nebudem to Johnom vykaziť. Kľudne 2 fireball. Jak to, že máš fireball? Scroll mám. Jaj, scroll si nechaj. Kým ja mám ešte spell sloty, tak scroll si nechaj. OK. Takže kde? Pinkni mi to. Tiež jak je ona. Proste. Tu je Som. center, Aby to to som- ale netrafíš, lebo each creature within 5 feet of that point. Au, Nie, 5 tam feet. sa len vytvorí ten mrak. Ja som to tak pochopila. Different radius on a point, you can see the spell to nič. Áno, a bolt of lightning flashes down from the cloud to that point, hej? Čiže ty potom vyberieš jeden bod, kde udrie blesk. Áno. A všetci do 5 stôp od toho jedného bodu, kde udrie Áno. blesk, musia hodiť deck save. Áno. Jo. Čiže môže Ale byť keď ten si cloud jest- kľudne môže byť 20 stopový rovno nad nimi, tak ako je aj pod nimi Spike Growth Majkov, respektíve Doin, 60 stopový. 60 stop na výšku. A 100. Aha, nie, 60 stop radius. OK, takže Áno. cloud je No, obrovský. Cloud je obrovský. Ale ty mi teraz ukáž miesto, kam to chceš buchnúť, ten blesk jeden. Chcem proste, tak jak sú tam tí 4. Na tých 4, OK. Dole. Áno. Tak ideme hádzať Ja deck vykúknem savey. samozrejme, aby som... A poď, Dobre. prosím. Dex savey. Prvý, koľko máš DCčko? DCčko... DCčko je toto 16. Aký máš OK. výsledok? Aj, Prvý dal, druhý nedal, tretí dal, štvrtý nedal. Takže tí dvaja naľavo, jak sú nad sebou, tí uspeli, a tí dvaja napravo, jak sú nad sebou, tí neúspeli. Takže mi hoď 3D10. Hoď. 3D. 10. 10. Takže Svinia. 10 a 5. Až no máš až chovám žabonušovú na hide. To by som si... Kde máme? To je tiež stealth, že? Ale počkaj, ty môžeš Počkaj, mať počkaj. hide ako bonusovú? Nie, tuším. Môže roll? Nie, počkaj. Ja som zle prečítala, sorry. Iba sa zastrčím. Jasné, OK. Zastanú späť. Štandard. Dobre, Yaman. Ja mám Rozmýšľam... tým jednu. Už nie.
Zaškrtávam poličko do píska. Musím vidieť na tento, ale asi nie na Eldritch Blast, že? Musíš Musíš. vidieť. Musím. OK. Áno. Tak, To by bol jaký OP, keby si nemusel vidieť. hej. OK. This one. Yes, áno, mám. Ale posuniem sa trošku dopredu. Cez toto vidím? Cez tento bog? Či čo to tu je? Hej. Dobre. A tohto vidím tiež, či nie? Nie, Je tam ten medzi vami fog? je ten fog cloud. Cez ten nie je vidno nič. Dobre, tak ja sa... Bol som tu. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, asi sem. Tak sa chcem, aby som potom aj na neho videl. Teoreticky sa presuniem niekde sem. Ďalšie kolo, ale... prasknem niekde sem do tohto. Jeden a druhý. Eldritch. OK. Daj mi útoky. Dám ti damage. Nie, daj mi útoky OK, najprv. to je útok, áno. 15. 15 trafí. Akurát. Výborne. To je 10, že? Plus, dačo? No ja neviem, ty máš svoj Eldritch Blast. 3 8 damage. OK. Second. Ide do toho pod ním, hej? Áno, áno. Dobre. To máme veľa. 22. To trafí. 10. 5. To máme. 10 damage. OK. Ešte niečo? Ostávam tam, ešte pozriem, či nejakú bonusovku narýchlo, ale asi nebude nič. Asi nie, môžete ísť. OK. A Trey, pripraví sa Kramont. Jo, a Trey to dešne asi k... A ja mu to vidí akorát tak. Takto. Do prčíc. No. Echlo asi bude minút. Ale však za bonusku môžem vyvolať znova. Tak šuchneme sem. Hello OK. there. A bude útočiť? Nebude. Máš mal dash. That's all, folks. OK, Kramont. Dobre, ja sa pohnem. No poď. 1, 2, 3, 4, 5. Sem. A 60 feetov odo mňa vykastím kladivo. Spiritual weapon, hej? Čiže bonusovka. Spiritual weapon, áno. Pozerám, že kde ho mám, lebo sa mi to nejak stratilo. Medzi kúzlami. V pomôckach tam by malo byť. Postavy... Nemám tu. Prehráč... Aha, kúzly pomôcky. Dobre, mám. Pomôcky kúzla. Áno. Počkaj, musím si pozrieť 60 feetov. 60 feetov je tu. Čiže tuto vedľa echa ho vyčarujem. A mohol by som, alebo vedel by som zrušiť ten fog cloud? Ty si ho vyčaroval, hej? Stačí, že ho povieš, že dropuješ v podstate, lebo... Dobre, a fog cloud končí. Lebo to je tvoja koncentrácia, takže je na tebe. Vypínam. Okay. Dobre. Ašar. Kam? No tak, aby ich to trafilo všetkých, lebo to má tiež 20 feet. No okej, takže dobre. 12 teda potrebujem. Ešte, že ich toľko mám. Takže 12, 15, 3, 4, 5, 6,
21, 24, 26, 30. 35 a DCčko majú... To je z vantky. DCčko... Takže pozri mi DCčko vantky. Nie, to je akože si vyťahujem svoj fokus vantku. Aha, fokus. OK. A je to moje DCčko a moje DCčko je 15. A koľko máš damage? Ježiš, koľko som ti to povedal, som si ho teraz rátal. 12, 15, počkať, 6, 12, 18, 20, 23, 26, 28, 32. 32. Na polovicu je 16. OK. OK. Dobre, ako prišiel obrovský výbuch od Ashera, tak všetci padli. Úplne všetci? Nie. Dvaja zostali stáť. Ako takto som si z tej paličku robil také, že ešte nejaké pripomienky? Dvaja, počkaj, hneď to len to musím nabaviť. Ja mám si vytiaľ saklík nejakých snacks, orieškov a začal. OK, tento tiež. A títo dvaja zostali stáť. Hodne ohorení. A sú na rade. Ako videli, že odkladáš tu, respektíve, že držíš ďalej v ruke ten fokus, obidvaja zahodili zbrane, kľakli si na kolená a začali sa kláňať. Povstaňte, vaše božstvo vám dovolilo povstať. Tak veľmi pomaly sa postavia a s veľkou bázňou na teba pozerajú. OK, dobre, chlapci, poďte sem. A idem takto. No. OK, sekundu. Prehodíme si muzičku. Nox, drgni do nich ten blesk, prídu za Asher tebou. nemá radosť. Tak veľmi pomaly a neozbrojení idú za tebou. No, poďte. Ja a moji kamaráti sa chceme opýtať na pár vecí. Firegrove tam ešte je. None the fuck. Zomreli v snahe priblížiť sa svojmu božstvu. Aha, Spygrove, chceš ho zrušiť? Videla by tam dou. Určite by to počula. Určite videla blesk a Fog Cloud zmizol, teda fireballku a Fog Cloud zmizol. No dobre, zrušila by to. Bolo by to vtipné, ale nebudem. OK. Ešte pre istotu nechávam. Ešte je tam stále mráčik. Jasné. Kladivo. Nad nimi, hej. No, pozerajú na teba, čakajú. No a aby ste teda vedeli, ja nie som tu jediný taký, ktorý má takéto schopnosti. Pozrieme na Noxa. Môžeš odpaliť niektorý strom. Pravím. Okay. Z toho oblaku, ktorý sa vytvoril nad vami, padne blesk. A ty zmizni. A tento strom, tento začne horieť. Dobre. Predelil sa na polovicu a z tej spodnej časti vzblkli plamene. No. A keď už vieme, na čom sme, tak teraz sa môžeme rozprávať. OK, hoď Intimidation s výhodou.
Ja mu pomáham s intimidation. To je, nemôže mať dve výhody. Nemôžem. Už má výhodu, na čo mu budeš pomáhať. Intimidation. Dirty 20. OK. Vyzerá, že visia na každom tvojom slove. No, takže, moji milí drahí, nepočúvajte len mňa, ale počúvajte aj tuto mojich kamarátov, dohodneme sa tak, áno, ak by sa chceli niečo opýtať. Takže, v prvom rade, čo ste zač? My sme jaštieri ľudia. To viem, ale čo tu robíte, čím sa tu živíte, čo tu porábate a také veci. Pošepkám Ašerovi, rozprávaj sa s nimi jak so mnou. Však sa s nimi rozprávam jak s tebou. My sme klan šupinatej smrti. Videl som, že ste dosť rýchlo a šupinato umreli. Tak sklonia hlavou obidvaja. Upečený? Tí, čo tam zostali, sú tam upečení z toho blesku od mojho? Upečení. Práve, že to sú tí dvaja, čo vydržali ten tvoj blesk. OK. Takže, a čo tu tak porábate? My ochraňujeme, robíme hliadky. Slúžime. A čo ochraňujete? Čo ochraňujete a komu slúžite? Hrad? Aký hrad? Kamenný, veľká stavba kamenná. Kde je hrad? A to je váš hrad? Nie, my nežijeme v hradoch. A čí je ten hrad? No, usadil sa tam usadil. Jeho meno je... usadila sa tam Rezmíra. Nie, náhodou tak... Počkajte, ja nepoznám Rezmíru. Ty nie. Zaujímavé. Rezmíra. Aha, to vy ju poznáte? Áno. Mali sme čo dočinenia. Jako, s ňou osobne nie ešte, ale počuli sme o nej veľa. Aha, je to dobré alebo zle? Takže zle. Dobre. Takže, a čo tam tá Rezmíra robí? No, Rezmíra tam niekedy a niekedy nie je. Dobre, a keď tam je, tak čo tam robí? To my nevieme, nás k tomu nepúšťajú. Aha, a kto vás k tomu nepúšťa? No, Borngrey. Kto? Borngrey. A potom ešte tí z propadení Bolivagovia, Farblex a jeho banda. Nebol tam len Dudroza. OK. Borngrey. Kto je Borngrey? Borngrey je ten, čo rozhoduje namiesto Rezmíry. Keď tam nie je, aj keď tam asi aj je. Aha. OK. Taká otázočka. Vy chodievate tuto do takej nedalekej krčmičky zbierať nejaké truhlice? Práve sme išli pre náklad, áno. A to vám teda kázali oni, títo Borngrey a Rezmíra a spol? Áno. A oni to teda zberú do toho hradu, čo ste spomínali, ale vy neviete, čo tam s tým robia? Nie. Well, Ale my nie sme len takí sluhovia, tak sa buchne. My sme žoldnieri, oni nám platia. A čím vám platia? Železom a magickými amuletmi. A keď sa zahľadíš, tak vidíš, že obidvaja majú rôzne také amulety, kostičky a takéto veci. Aj tie mŕtvoly, ktoré tam sú, to, čo z nich zostalo, majú také rôzne amulety, kostičkové, ale keď sa na to zapozeráš lepšie, vidíš, že tam sú aj také úplne, že cetky, nejaké sklenené korálky a takéto kože, zuby a takéto veci. Kúkam na to. Tieto amulety, hej? Áno,
A to oni vám narozprávali, že toto má nejakú moc? Toto má veľkú moc. Videli ste, ako to má veľkú moc. Stačilo jedno moje kúzla a všetci ste v poli v prdeli. Tvoja moc je väčšia. Vieš čo, poviem ti, pozri na tú gorelku, ktorú mám v sebe. Toto nemá absolútne žiadnu moc. A oni vás klamú. Daj mi. Presvedčovanie. Guidance. Persuasion. Počkaj. 16. OK. Tie jeho plazie oči, ako na teba pozerajú, tak sa mu rozšírili tie zreničky. Pozrie sa na toho druhého a začne niečo strašne rýchlo a veľmi potichý mu hovoriť. Zachytíš z toho niečo proroctvo, vyvolený a podobne. Ne. A ja chcem počuť. Tak obidvaja tak kľaknú. A vy ste vyvolení, vy nám môžete pomôcť. Čože? Toto? Výborne, áno. Počkaj. Áno, my sme vyvolení. A akú pomoc potrebujete? No, oni nám síce platia, ale robia si tam, čo chcú. A tí prekliatí bulivagovia, tí nám vadia hrozne. OK. Chceme sa ich zbaviť, chceme byť slobodní. A nie ste slobodní. No, slúžime. Za plácu, ale slúžime. OK. A určite by ste radšej slúžili, ako neslúžili, ale proste si to tam nejak tak fungovali po svojom však, že? No, my by sme radi našli svojho vodcu a odtiaľ odišli. Tam sa nám to až tak nepáči. Pridajte sa k nám a povstaňte proti ním. To je až dobré, ale prečo našli vášho vodcu? Čo, vy vari nemáte vodcu? Myslíš, že keby sme mali mocného vodcu, tak budeme slúžiť? Takýmto. A balivogom? Bolivagom? A čo sa stalo s vaším... Lebo určite ste nejakého vodcu mali však. Ten prekliatý Farblex ho zabil. Kto je Farblex? Farblex je žabiak, vodca bolivogov. Mocný šaman a čarodej. Tento Farblex. Mocný šaman a čarodej. Mocnejší čarodej ako my tu? Zabil nášho vodcu. OK. On bude mocný. No. Čiže sú tam tí v podstate ľudia, ktorí často majú také dračie masky však. Niektorí asi aj áno. A to chodia v takom čiernom, tak divne vyobliekaní a tak, dobre. Potom sú tam ešte tí bulivogovia, ktorých nemáte radi a tí bulivogovia tiež pracujú pre nich? Áno. OK, a prečo pre nich pracujete obidva? Prečo pracujú pre nich aj oni, aj vy? Farblex povedal a Bulivogovia večer hovorí Farblex. Farblex povedal. OK. Zaujímavé. Farblex povedal. To je nejaká hra. OK. Máte vy nejaké otázky? Otočí sa na ostatných. A nebol tam s nimi aj taký polodrak? Bielý, tuším. Sa volá, že... Jak sa? Rododendroza? Alebo... Langdendroza bol modrý, akože ja to neviem, ale Langdendroza bol modrý. Rododendroza. Nie, keď im ho popíšeš, tak nevedia, nikoho takého nikdy nevideli. A chodieva za Rezmírou tam aj niekto nejaký iný, podobný taký polodrák? Pokrčí plecami, nevie. Nevšimli ste si farbu nikoho, žiadneho takého? My nie sme rasisti, my farbu nevidíme. Tak. A však Rezmíra je... Rezmíra je Half Dragon. Rezmíra je, áno.
Ešte to čeknem, To ale sa myslím, ich že pýtam, hej. Rezmira je ako čierna, ak ste ju videli niekedy. Áno, Čierna polodračica. áno. A nejaké iné, niekto iný za ňou nechodil? Pokrčí plecami. My sme väčšinou vonku, my sme hliadka. Aha. Počúvajte, chlapci, a jak to, že vy také statné jašterice majú problém s obyčajnými žabiakmi? Keď ich je príliš veľa. A majú mocné kúzla ako Farblex. A koľko vás tam ešte ostalo? Pozrie sa na tých svojich pobitých. A koľko ich tam je? Nás je ešte asi 80. No. OK, a koľko je tam tých žabiakov? Tých je veľa. Oveľa viac. Čaká, keby sme ich všetkých vašich nabrali sem, nejak sa dohodneme a spravíme nájazd. My sme po celom močiari, hovorím, my sme hliadky. OK, a keby ste proste sa nejak tak zvolali na jedno miesto a že by ste vám proste pod našim vedením, lebo videl si, že my ovládame možno mocnejšie kúzla ako ten Farblex, že by sme ich proste zlikvidovali a vy by ste si tam mohli fungovať si tam tak potom po svojom a my by sme sa tam išli kúknúť do hradu? My vám ten hrad aj všetko teoreticky, keď sa dohodneme, necháme. To bude... On sa na teba pozrie. My nemáme potrebu kamenných hradov. Alebo... budete mať... Nebudete musieť slúžiť. Pomstíte sa Farblexovi. Áno, a nebudete musieť slúžiť. To by sme chceli. OK. Vy viete najlepšie cesty po močiaroch. Prvá vec. Ak teda má ešte niekto nejakú takú otázku, kľudne povedzte. Ale aby mi to proste neušlo z hlavy, tak či nás dokážete dostať do toho kempu bez toho, aby si nás niekto všimol? Akože ja sa dokážem zamaskovať. Ostatní neviem ako. Tak aj ja sa viem zamaskovať. Ja dokážem byť hlučný. Mazať bahnou. Ja mám PS with no trace. Ja použijem Mask of Many Faces a zmením sa na Lizard Folka. No, krámoc, tak už sme asi ostalo len my dvaja bez nejakého... Nevadí. Za ručičky pred mnou bránou, jak vždy. Ja viem letieť. Trochu. Každý vie lietiť, keď ho vyhodíme dostatočne vysoko. Áno. Alebo do dostatočnej hĺbky. No one tosses the dwarf. A nie je dwarf. Ale jedného máte zdržať. Ešte sme ho neházali. A Kramon vidíš, a echom by ma vedeli aj tak Nemyslím si, šmáriť. že v našej družine by bol niekto taký silný, aby tosses o dwarf. A tak Atrej by mohol. S echom. Prečo nie? Ja by som hodil Dacione Potion of Strength a ideme na to. Takže, lebo to je akože môj, ak máte nejaký iný nápad, kľudne s ním príďte. Ale taký nápad, že by nás proste dostali do tábora. Dostali by tam aj všetky tých svojich oných. A my by sme im tam potom nejak pomohli. Obzrieme si tábor. Po prípade od nich získame nejaké informácie. A využijeme to na to, aby sme sa možno aj nenápadne dostali do hradu. A zlikvidovali by sme tam tých hlavných oných. Možno toho Farblexa, či Kifras to je. Budeme mať 80 armádu 80 jašterákov ako zálohu. Netreba zabudnúť, že tam sú ešte tí, aj Farblex má predsa pod sebou
Ale svoju však. armádu. Jedno proste poďme do toho. ale pane, ale nás nie je 80 všetkých v rade. Mhm. V močiaroch, tak to myslím, myslíte asi. Koľko je vášho kmeňa? Začnem sa na tebe smiať. Ale močiare sú rozsiahle. Koľko je vášho kmeňa? 80 bojovníkov. Dobre. Pozri sa na tých mŕtvych 70 bojovníkov. Dobre. To by bola dobrá záloha. A vieš aspoň približne povedať, koľko je tam tých bulivugov? Je ich viac ako vás, hej, teda. Je. Čak, ale neviete poslať nejakého poštového holuba po celej onej močiari, nech sa viete stretnúť na jednom mieste. Otázka je, že či ostatné kmene pôjdu bojovať za tento kmeň, vieš? Je dobre Spoločný presvedčené. nepriateľ robí divy. No, však to, že pokiaľ majú oné spoločného nepriateľa a cítia sa utlačovaní, stačí len nejaký taký šepert, jak my, aby sme tieto ovečky pozniesli do vykúpenia. Čo sa Listen, chytajú all za guy. hlavu? Listen, all guy. A však čo hovorili niečo o proroctvu, tak čo chytá sa toho? No, to je ináč dobré. A ešte Chytaj raz. sa. Že chytá sa proroctva. Ešte raz o čom? Proroctva. No však oni veľa čo hovorili o nejakom proroctve. No, však, že teda ste tí, ktorí im vedia pomôcť. Aha. Zbaviť sa Farblexa. No, však keď toto povieme všetkým kmeňom, hurá, máme armádu hneď. Hovorím. O ostatné Otázka kmene sa je- mi veľmi nerozprávajú. Otázka Ale je, máte spoločného nepriateľa. Ostatné kmene žijú ďaleko. Oni to nepovažujú za nepriateľa. otázka je okolie okolo hradu nebezpečné? Celý močiar je nebezpečný. Samozrejme, že aj okolie hradu je nebezpečné. Že by sme to urobili Čo sa tam tak nejak nachádza? sneaky proste, že by sme sa tam niekde zaliezli medzi jašterákov a si tak odchytávali tých bulivugov jedného po druhom a že lebo ja sa dokážem zmeniť aj na bulivuga, takže zmeniť sa na bulivuga. To by bola robota na dlho. Asi je ich tam dosť veľa. Aha. Tak to urobíme Sadnem si. rýchly. A začne. Čo sa poškrabe, premýšľa. No. Cez deň, kedykoľvek ich je tam aspoň 50. Ďalší medzi Ale to je 30, menej ako ste vy. ďalší medzi 30 až 70 sa vedia dostaviť do 15 minút. A ďalší skoro 40 žijú vnútri v hrade s Farplexom. OK. To je dosť veľa. Otázka. Sú bulivugovia sami o sebe lepší bojovníci ako vy? Jeden bulivúk nedokáže zabiť Lizard Folka sám. Koľko bulivugov dokáže zabiť jeden Lizard Folk? Jedného. 1,5. Teraz mi dávaš Koľko otázky. bulivugov treba na Matematika. odšrobovanie žiarovky? Lebo je vás síce menej, ale ak ste lepší bojovníci ako oni, tak s našou podporou ich dokážete poraziť, aj ak ich bude presila. A hlavne, vy máte problém s tým Farblexom. Jeden z našich bojovníkov zvládne 2 alebo 3. OK. Čiže... Majú nejakú slabinu? Napríklad, keď ich zasiahne, ja neviem, oheň alebo elektrika? Zase sa pýtaš, že som to zavrel. Iba číslo 1. Nie, Som to myslím si, že zavrel. nie. Na to ti nevedia odpovedať.
No jasné, To keď je sa jedno, trpaslík skrátka. pýta, tak zrazu nič nevedia. To je jedno skrátka, ak som ich... vieš ako, teraz čo my sme predviedli, tak my sme tu v podstate v priebehu necelých 6 sekúnd zabili 10, hej. Čiže ja si myslím, že tých bullyvogov dokážeme zlikvidovať pomerne dosť, že sme na to dosť schopní a pokiaľ sa proste môžeme spustiť obliehanie hradu, že tých zvonku zlikvidujeme a potom vlastne tí, ktorí ak zostanú v hrade, tí možno zostanú ale na hrad by sa dokážeme dostať. Môžeme začať tým, že održeme hadovi hlavu. Áno, a môžeme to urobiť tak, keďže sme tu viacerí tichí a nenápadní a po prípade dokážeme meniť podobu, tak sa môžeme dostať k Farblexovi a proste ho... OK. Ale v prvom rade sa musíme dostať k hradu. V prvom rade vy dvaja nás musíte dostať k hradu. A tam to už potom uvidíme. Záleží od toho, že ako je to rozložené. Lebo napríklad, ak sú tí bullywugovia, že na jednom mieste, alebo jedia z jedného kotla, viete, Áno, A po prípade Baldur's Gate mechanika. Janox a Atrej vieme spraviť aj celkom dobrý rozruch, keby to bolo potrebné. Čo aj ako, hej. Ty si chceš na tom dinosaurovi zajazdiť za každú cenu, čo? Neskutočne, ani sa ma nepýtaj. Takže neviem teda, či vy máte nejaké plány do budúcnosti, ale akože môj návrh je, že pôjdeme s nimi, obhliadneme to tam a potom sa rozhodneme, že čo ďalej. Dobre, oni majú ešte task, ktorý musia dokončiť, musia tam doniesť krabice, takže mohli by sme sa prezliesť teraz za tých lizard folkov, doniesť tam krabice, nech tam máme jednoduchší vstup, vieš. OK, to by šlo. Aha, to je dobrý point. Nemusíme, pretože oni môžu tvrdiť, že ich niekto prepadol a že sa vrátili nás. Keby vás niekto takto prepadol, keby sa napríklad, otočí sa na nich, keby sa teraz stalo, hej, že tento boj skončil takto, že ste zostali len vy dvaja, ale my by sme už tiež boli, prečo tak vy dvaja by ste išli splniť ten task po tie truhlice, alebo by ste sa vrátili naspäť? Sami dvaja tie truhlice nevyniesieme. Ak by ste sa vrátili s prázdnymi rukami, tak vás zabijú, že ste ako to nesplnili? Nie. Močiar je nebezpečný. Bojovníci nám miznú a zomierajú často. A máme to. A jednu truhlicu odnesiete? Ale my nepotrebujeme ísť pre truhlicu. Vy ste predsa tí záchrancovia, ktorí nám pomôžu. Je pravda, áno, áno. A dokážete nás nenápadne dostať do vášho tábora, hej? Ja vás nepotrebujem dostávať nenápadne. Hliadky sú všetko naši bojovníci. Ja ich presvedčím o tom, že vy nám pomôžete. No tak to nemusíme riešiť ani nenápadnosť. Proste na nás nesmú vidieť bullywugovia. Až do poslednej chvíle. A Rezmína, ak je tam. Naposledy, keď ste tam boli, viete o tom, že by tam bola? Alebo bol tam len ten Farblex? Alebo ste si to nevšimli? Farblex je tam vždy. A Borngrey je tam vždy. Borngrey, akože... Sivá kosť, hej? Born. Narodený šedý, tak. Vedeli by ste nám o nich niečo povedať? Sú to mágovia alebo bojovníci? Že čo máme od nich čakať, od týchto dvoch? No, Farblex už vám povedali, že teda je to šaman mocný. Šaman a čarodejník. A Borngrey sa nejako zatiaľ neprijavil, ale vyzerá, že by to mohol byť celkom dobrý bojovník. Lebo o Farblexa sa teoreticky môžeme postarať my s
Yamanom. Ja osobne ako... Moment, potrebujem chvíľku času. OK. 5 minútiek. A ten Born Grey, on je Farblexov održtaška? Nie, Born Ja? Grey rozhoduje. Čiže oni sú na jednej úrovni, hej? Že obidva rozhodujú, alebo... Nie. To velí komu? Rezmira, Born Grey a Farblex a potom sú tí... Bullywugovia budú počúvať Farblexa, ale budú počúvať aj Born Greya. Ale Born Grey nebude počúvať Farblexa. OK. Born Grey, dobre. Ak sa tam dostanem sama v noci, každopádne ja budem vedieť jedného vymazať. Proste tam poďme a rozmlaďme to tam. Ja si tiež myslím, že by sme tam mali ísť. Ich podporou sa tam podľa mňa dokážeme dostať dosť úplne v pohode. A zvládneme to, ja si myslím, že to zvládneme. Najprv by sme si to mali prehliadnúť, že ako to tam vyzerá. A podľa toho ďalšiu taktiku. Pochybujem, že Kramon to vydrží len tak na stealthy. Jeho už Svrbion si už chce zajazdiť na dinosaurus. Kramonda tam pustíme, až keď pôjdeme na hodové. On nemusí byť členom skautovacej skupiny. Práve, že čo sa týka skautovacích skupín, čím menšia, tým lepšia. Lebo každý jeden človek, ktorý ide navyše, zvyšuje šancu, že bude objavená celá skupina. Áno, vlastne keď to tam pôjdeme prehľadávať, tak proste len niekto tichý a nikto nenápadný. Ja sa stále ešte vyzerám ako Bullywug, hej. Lebo akože ja sa tam dokážem pohybovať úplne nenápadne. Ja som potom sa zmenil na Bullywuga. Môžeme sa rozdeliť. Ty sa tam môžeš pohybovať sociálne ako Bullywug. Ja sa tam môžem pohybovať v podstate ako Bullywug alebo Lizard Folk, to je úplne jedno. Naše vtáky sa môžu preletieť nad tým. Nox sa môže premeniť na niečo malé, ja napríklad ísť sa pozrieť do nejakého interiéru a ja to môžem celé obísť a z diaľky a pozrieť prístupové body. Jamanke, máš nejaké takéto kúzlo, pri ktorom ti pomôže meniť podobu alebo spraví ťa nenápadnejším? Nie. Viem niekoho, spraviť, aby letel. Nenápadne veľmi nie. OK, ale myslím si, že aj tak je to podľa mňa dosť možností, ako niečo vyriešiť. Určite áno. Len hovorím, určite by som nešiel skautovať. Nox, pripomienky? Každý má nejakú špecialitu. Neviem, či by som chcel využívať, nie že zbytočne, ale využiť Valchip, ktorý by sa mi mohol hodiť pri boji. Ak to máš obmedzené, v boji sa premieňaš len raz aj tak, nie? No, pokiaľ mi znižia na nulu HPčka, to ja sa im okamžite hneď zmeniť zase na niečo. Nemusíš, ja si verím na skautovanie a evidentne Ašar tiež, takže... Ja jednak viem byť nenápadný a jednak začne vyslovene pulzovať a premieňať sa, pretože ja mám úplne ten Mass of Benefits mi dáva, že at will proste čiže ste videli, ako som sa popremienal na rôzne veci, takže ja s tým nemám problém. Ja bych zostal s Kramondom a potom keby sme dostali sign, tak by sme išli. Nemusíte dostať ani sign, stačí, že to proste najprv prezrieme, zistíme, ako to tam vyzerá, potom sa vrátime a dohodneme sa, že čo ako. Bo ak tam sú nejaké dobré strategické miesta, kde sú nejaké choke pointy alebo tak potrebujeme nejak zorganizovať aj tých Lizard Folkov. Dobre. Myslím, že je to príliš komplikované, poďme do toho. Najprv poďme tam a potom budeme riešiť, keď si zistíme, že čo tam je. Stmieva sa. Nevadí, tak nasadíme na lodičky a poďme. Ako ďaleko to je do toho vášho tábora, k tomu hradu? Ešte asi... Myslím, doraziť za tmy je aj celkom výhodné. 7 až 8 míľ. Na lodičkách to bude takže nad ránom. Potrebujem sa vyspať. A keby použijem Control Water a nás
trošička presvištím cez tú vodu. Ako funguje Control Water? Neviem, Je tam či je jedna pasáž. konzistentný efekt. Skôr keby si mal gast, alebo tak. No gast mám tiež. Spravíme motorový člnok. Control Water viem vyčarovať proste vlnu, ktorá by nás hnala dopredu. Ale ako dlho to trvá? 10 minút. Pozrite, Nie, a je počkaj. naozaj nutné, aby sme tam došli dneska? Áno, 10 minút koncentrácie. To bolo by to ako najlepší prípad. Súhlasím, zatra. OK. Alebo sa vyspíme v loďkách. Ale koľko nás je dohromady? Veľa. Už tak sme 8. 2. 8 a ich bolo 12. A koľko je tam lodiek? Loďky tam boli aj, tie ste si všimli, tie som hovoril, že sú tam aj predtým boli nejaké 3 alebo 4 a oni prišli na 3 loďkách. Jedna vezme Aj on... 3 až 5 aj s vybavením. 3 s vybavením, 5 bez vybavenia. To je dobré. Lebo aj oni dvaja sa potrebujú spať. Oni dvaja určite. Kýv Oni hlavou. zvládnu My exhaustion. sme spali, my ideme teraz, by sme išli pre tie zásoby. Pre tie krabice. Ale mali by ste sa vyliečiť, nie? Nech to nebeháte náhodou nič na nás vybafne cestou a spraví len také, že chrám, stáhne ste mŕtvi. Ide o to, že či nás vy dvaja dokážete... Tak nemôže byť na 5 miestach, počkať, ja môžem byť na... Dobre. To ti nevyšlo. Čiže koľko hodín by trvala cesta tam? Takých, no, 7-8 hodín. A keby použijem Gust of Wind, aby nás tlačím dopredu? A Gust of Wind je na ako dlho? Gust of Wind vás nepotlačí, lebo to sú kanoje. Nemáš tam plachtu. Tak spravíme plachtu. To bude príliš nápadné. A trejby Nie, to je na sa. minútu. To je aj tak len na minútu. A z čoho? Však mám len armor. Z armoru moc plachta nebude. Dobre. Čo si myslíš? Že Nič, Môžeme šetrím odložiť. spol sloty. Dojdeme tam po 7 hodinách. Budeme dožubaní. Vyspinkaní. Kto vie, Nás čo má? absolútne netlačí čas. Áno, to je pravda. Nás netlačí čas. Toto je hádam prvýkrát, čo niečo ideme robiť a netlačí nás proste čas. Zapíšte to Ale- niekam. Keď si spomeniete a uvedomíte vlastne, tak vy ste sem od toho hostinca išli celý deň. Ráno ste začali cestu a teraz sa stmieva. Aj my sme dosť unavení, čiže mali by sme to asi prespať. Poďme spať. Ty si vravel, sú tam nejaké domy, nie? Kde oni tam majú túto základňu. Nie sú to domy, je to tu okolo vás je trošku sušia zem než v ostatnom močiari a sú tam také prístrežky akurát, nie že domy. Je A ja som sa kúkal na Jamana. Vážne. Chceš, aby spali s nami? Nie. Ale ja nám dokážem vyčariť úplne pohodlný a bezpečný domček. A to sa tam mestíme všetci? No, my všetci áno. Oni sa tam už asi nemestia. Počkaj, ja si ide pozrieť, že na koľko je to osôb. Tuším až na 12 dokonca, neviem. OK, idem to skontrolovať. Leomut Tiny Hut. Nine creatures of medium size. 9. No, Čiže narveme tam aj ich. Easy game. Ale otočí sa na nich. Ale žiadne funny business. My vás ochránime teraz, ale naše zbranie ostanú tam. Vidíš, kde ich položili, Poriadku. tie zbranie majú. Vlastne v poriadku. odložené tam, kde... Tak tam, urobíme kde... takto, že to. sa proste vyspinkáme a pôjdeme tam zajtra. OK. Kde chcete domček?
Ramon by asi ešte išiel vylutovať možno tie veci, pre ktoré oni vlastne prišli. Ak tam nejaké sú. Nebolo tam nič? Nie. Oni to mali zobrať priamo z hostinca, hej? Áno. Áno. Čo ste našli, čo som hovoril, to boli tie sušené ryby. A tie sušené nejaké tam netopiere a nejaké jašterice rozpučené úplne na placku a na slnku vysušené. Môžeš si dať, keď chceš, Klamont. Oni dvaja sa k tomu vrhnú a normálne začnú sa pchať. Dajte si. Je to dobré. To nie je úplne naše... Ak sa tu niekde dala nájsť alebo uloviť nejaká jediteľná strava, tak by ju našla alebo ulovila po pricestovaní. Ja nepohrdnem. Vyskúšam ryby, sme v močiari. Áno. Akože ryby nie je problém, ale to ostatné... Máme aj zásoby hlavne, keď tak. Áno. Hej. Za celú kampaň som ich jedol 2-krát. Ja by som si trúfol, ja som taký na exotické veci. Ryby? Môžeš podávať ti netopiera. Normálne tvrdé, tie krídla sú tam celé to... Pobucháš to drevo. Dobrú chuť, Atrej. Toto sme tu už raz mali vo Wuhane. Žerem A to netopiera. už si vyťahuje len Chrúbka. bas. Oliver, nie. Chrúmka. Keď sa dostaneš, teda tie krídla chrúmkajú, keď sa dostaneš v teličku, začne to byť také žuvavé. Nie je to veľmi chutné, ale cítiš, že ťa to zasytí. Že to stačí ako jedlo. A zároveň OK. dostávaš COVID, takže minus 20 HPčok. OK, ja si stiahujem jedný rations, radšej. Nemusíš, lebo sú tam nejaké vtáčky a nejaké ryby, doufám, nalovila. OK, dobre, tak si Ak sa s tebou ration. jdou podeliť, teda. To je ešte Je to otázka. najlepšie jedlo, Všetky, čo čo som majú jedol, záujem. honestly. Tam v Na Trenčoch to na by vojne... si zožral všetko. Ale však prosím ťa, tam v Trenčoch na vojne sme to užrali ešte horšie veci, takže takýto netopier sušený, to je nič ešte. Ramon príde za Atreom. Čo tie houbičky? Slúbil si, že mi dáš? No tak. Ale na papanie nie, na one. Ale ja ich potrebujem na pivko. Ježiš, dobre, tak tam máš one, strčí ti one dve do ruky. Jej, díky. A začneš si ich pchať rovno do huby. Fairly unpleasant trip. Nie, odložím si ich do kapsičky. No, Byli teraz si ostatní. hoď stovkou. Nie, to bude až na oslavu, až potom zdáme lisohlavky. OK, Vyfozili listohlavek, no. To takže je zaujímavé. niečo zjete, ukladáte sa spať. Mhm. Keďže máte ten tiny hut v podstate, tak nemusíte ani držať liadku. Ak sa dáte ešte tak, že možno aj ďalej okolo od toho tábora, aj keby niekto prechádzal cez ten tábor a nech si vás nevšimne. No a preberáte sa ráno. Spravte si long rest. Mhm. Ešte čo tak. A oni ráno ako vstali, vyzerá, že sa cítia oveľa lepšie, než včera večer skončili. A zase sa vrátia k tomu jedlu. Už sa opakujem, ale zase pred koncom long restu, než sa doplnia spell sloty 8 Len povedz na plus koho. 15 a Trainoxia. My sme teraz melečka. Toľko isto, ja vždy. OK. Dobre, oni keď sa najedia, tak sa vrhnú do vody a začnú chvíľu plávať. A keď... netrvá to dlho, nejakých 5 minút, 7, ani neplávajú veľmi ďaleko. Keď sa vrátia, vylezú z vody, tak sa ponaťahujú a sadnú si dvaja do jedného kanoe a pozerajú na vás. OK, asi je čas ísť. OK. Dobre, poďme, budete nás asi viesť. Ašiel, chod s nimi ty. Idem. Nemusí ísť nikto s nimi do člnu, ak nechcete.
To už Viete presne sa aj s nimi, lebo oni pôjdu prvý, aby Viete videla. sa dať traja do jedného, traja do druhého člnu. Je tam dosť člnov, ako som hovoril. OK, čiže ideš s nimi ty, či mám ísť s nimi ja? Môžeme ísť iba v 2 člnoch, teoreticky. Tam je... Ja chcem ísť v tom člne, ktorý pôjde prvý, lebo... Dobre, tak s nimi choď ty, lebo sa každý zmestí do jedného člnu a my zvyšní pôjdeme v 2, lebo nás je dohromady 8 a potrebujeme, a do jedného člnu sa zmestí 3 ľudia. S vybavením. Áno. Lizard Folkovia sú naľahko. Ešte predtým, než nasadli, si zobrali svoje zbranie. Všimnite si, Jasné, že majú také zvláštne štíty, ktoré si dali na chrbty, že sú také, ako keby majú dookola špice, že sú to proste spiked shield. Teoreticky viete si predstaviť, že by sa to dalo použiť ako zbraň. Zaujímavé. A okrem toho teda Škoda, ešte heavy cluby, ťažké palice. Klaby. Tie štíty mali aj tí padli? Áno, ale u tých padlých z tých štítov veľa nezostalo. Áno, tam už len také ohorené zvyšky ešte stále plávajú. Jak sa rozdelíme teda? Dojde teda s jaščericami a my ostatní jak? Podľa mňa ja a Jaman by sme mali z rôznych člnov, keby bolo treba z každého člnu riešiť niečo magické a vy sa, ja neviem, rozhodnite. Dobre, ja si sadám do jedného. Ja do druhého. Tak ja idem za Jamanom, lebo Ašarovi sa mi stále nepáči. OK. Ako Ašar s Kramondom. nasadnete, začnú oni Ja idem s teda Jamanom. padlovať. Tak Ašar padluje sám, všetci nastúpili do toho druhého, aby nemuseli ísť za Ašarom. Nie, niekto musí ešte so mnou, lebo nás je 8. No v jednom... Idem s Kramondom, Idem keby ja. náhodou. Nech sme Tak to ide porúbka. s Jamanom len sama? To prčíc. A nie ešte s Echom idem. Nie, s Echom ideme. Čiže Asher, Kramond, Nox, Jaman, Atrej a Atrej a Atrej a Dovid je s jašterakmi. Ešte nie? Dvakrát? 3-krát bude až na 12. Dobre, tak len 2. Oni môžu, keďže sú nehmotní, oni môžu popri tebe utekať po vode, takže... A tlačiť, čln. Keby náhodou. Tlač. Tlačí už nie. Ja Tlačí už viem. nie, bohužiaľ. Tak poďme. OK. Ako tak cestujete, Poďal. oni dvaja padlujú v tom jednom člne, obzeráte sa okolo seba, je to stále močia, čiže tie stromy tam sú občas nejaké trsy, hmly a podobne. Asi po 3 hodinách nejakých 20, 30 až 50 stôp napravo od vás vidíte také malé blikotajúce svetielka. Na to sa jeden z nich otočí na Dow a hovorí: to sú nebezpečné svetielka, nesledujte ich. Jamodovi hneď v hlave, že ísť za svetielkami. Zakriem ti oči. Počkaj, ja s tebou nie som vonom. Vy ste to ešte nepočuli, zatiaľ to oni povedali len Dow. Dow by použila svoje Earrings of Message a poslala ten message do obidvoch členov. Takže by to poslala Atrejovi a v druhom člne... Kto je v druhom člne? Ašar a Kramond iba? Ašar, Kramond a Nox. Tak Noxovi. Hovorím Jamanovi, na tie svetielka sa nemáš pozerať. Aké? No. Dobre. A prečo Ja len padlujem teba ja? šepnem. Prečo padlujem ja, keď môžu tvoje echa padlovať? Lebo Echo sa nemôže ničoho dotýkať. Oh, damn Dá. it. To
Tak OK. môže sa, ale iba cez to prejde. Ale ja nie som veľmi silný, že za chvíľu ma budeš musieť vystriedať. Ako ja som tam mal padlovať celý čas, neviem, čo sa do toho tak statočne hodil. Neviem a padlujem ďalej. Dolu sa padlo, za celý čas ani nechytila. Páči sa mi robiť toto na kameru. U nás padluje Kramont, lebo život na ľudí mu nie je cudzí. A Ja už dajte padluješ mi, takto. všetci, ktorí sa pozriete tým smerom, dajte mi wisdom check. Je to kanoe. Nie safe, iba Mal sa Wisdom. klasy. Safe, wisdom safe. Wisdom safe. No ja To som sa môže byť. určite... No ja som sa tam pozrel, keď mi to povedala. Nepozeraj sa na Ja tiež. svetielka. Na ktoré? No. 17. 9. 14. 19! Wisdom? Safe. A to mám, hej. Hej, prečo? Tvrdo ideme ja. Končíte jak Frodo. Daj. Okay. 13. OK, ja mám ty a Ach, Ašar, I knew it. aj Nox. Keď sa pozeráte na tie svetielka, zdá sa vám, že z nich vyžaruje také teplo, bezpečnosť, taká nádej. Iba sa mi to zdá, alebo ma to vyslovené ťaha? Aj vás to tak trošku ťahá za nimi. Chcem tam To ísť. je krásne. A jemne, Dobre. jemne sa začínam natáčať padlovaním za tými Chytíš svetlami. rybu z vody, daj mi dex check, dexteritu. Vyberem pádlo z vody a Aha, pádlo, ja preplesknem som rozumel, Noxa že a rybu. Ašara. OK? Taký losos vyskočí do tifacku. Losos močiari. Svetelka. Také... Alebo Bezpečné. nepreplesknem, ale chrstnem do nich vodu. OK. Ja kúkam sa mi odpadluje. A vy ste z toho snap out, čiže zdá sa vám, že keď sa na to pozriete znova, na tie svetlá, tak zdá sa vám, že to svetlo nejako zošedlo, vybledlo a nie je to až taká nádej, taká bezpečnosť. Možno, Kúkam že na to. je to až smrteľné, nebezpečné. Kúkam na to. To je jaké svinstvo. Díky. Ja mám kam Mám ideš. to Máme u ísť vás. Svetlá sú bezpečné. Ako nemáme sa na to kúkať, tak čo robíš? Streľ mu za ucho. Dobre, dám si dole tú rukavicu, nech mu nedám tým tým ostnatým a preklesnem ho. Má to ten istý efekt. Zrazu to svetlo A ja sa mám. ti zdá až Harder. smrteľne pleté. Príjemné. Okay. Dobre ráno, šipková Díky, ruženka. díky. Čo si tam videl svojho boha zase? Tam si išiel preto? Ne, zjavne som videl niečo iné. Poďme ďalej. Hneď som To späť. bude nejaká mindbending mágia, to sú strašné Dáme pauzu? mrchoci. Hej, Venčiaci. poprosím aspoň 5 minút. Venčiaci. Idem len Jo, vyvenčiť. jasné, OK. Pauzičku si dáme, dobre. Keď ste vy padli pod okúzlenia tých svetielok, tak tí dvaja sa na vás pozreli a trochu pokrutili hlavami, ale nič nepovedali, nejak to nekomentovali a pokračujete ďalej a kto ste trošku všímavejší, vidíte, že oni sa orientujú podľa stromov. A všimli ste si, že na tých stromoch sú ako keby značky vyškrabané, vytesané, vyrezané. Takže pokračujete ďalej a ďalšiu hodinu, Dou by sa na to chcela sústrediť?
počas cesty na tej značky a pochopiť sa, že akým štýlom to ich značenie funguje. Videla si to značenie už počas cesty po suši, potom močiari, predtým, než ste došli do toho prístrežku. Takže daj mi intelligence check. Straight int alebo aj s nejakým skillom? Vieš čo, daj mi survival. To môže byť survival. That works for me, to je plus 6. 18. Hej, Dou pochopila, že toto sú práve značky, ktoré vedú. A naozaj všimla si aj predtým tie značky, lebo nie sú nejako skrývané, oni to proste nečakajú, že by tam... No. A ako sa plavíte ďalej, tá voda začína trošku, máte pocit, že prehlbovať. A asi po hodine a pol, po dvoch, títo dvaja sa tak obzerajú okolo seba, pozerajú pred seba na to a zrazu len zdvihnú pádla von z vody. A jeden z nich vstane, otočí sa na vás všetkých a padla hore! OK. A To padla hore. Padla hore. keď to spravíte, tak kto máte... No schválne. Čiže to máme... Asi nikto nemáte pasívku 20. Pasívnu perception. 24. 24 máš pasívku? Áno. To desí. Kokos. OK, tak Dou si všimla vo vode krokodíly. Ale že veľké. Veľké krokodíly, ako preplávajú okolo vás. Ale nikto iný, jedine, že by ste sa chceli zahľadieť a prehodíte 20. Ja by som mohol... Však ja nepadlujem tak, že nech tí, čo padlujú, one zdvihnú. One tieto... No, kým všetci zdvihli pádla, tak... Jasné. OK. Krokodíly preplávajú, nič ďalej sa nedeje. A vy po ďalšej asi hodine doplávate, je tu nejakých 7-8 hodín, doplávate zasa trochu suchšej zemi. Nie je to úplne, že súš, ale proste stále ste v močiari, len je tam trošku občas nejaká tráva a tak. Oni dvaja zatiahnu kanoe na tú suchšiu zem. Vidíte, že je tam zasa niekoľko tých kanoí. Keď vystúpite a len sa na vás pozrú, pokývnú vám a kráčajú ďalej do džungle. Respektíve do toho močiara. Všimnete si, že vyberajú takú cestičku, zasa sú tam aj tie značky a vyberajú takú cestičku, ktorá je tak ako včera trochu suchšia, než bola tá dnešná. A po chvíli, nie dlho, nejakých 5-7 minút, vás zastavia a jeden z nich hovorí: pred nami je hliadka, pôjdem sa s nimi porozprávať. Kývneš mu, necháš ho ísť. Are you sure you want to do it? Ale nerobím si rádu. Dobre, tak on vybehne nejakých 50-100 stôp a vyjdú ďalší lizard folkovia a začnú sa rozprávať. A on niečo hovorí
Oni niečo hovoria, potom zasa on niečo hovorí, otočí sa, ukazuje na vás. Oni niečo hovoria, pozrú sa vašim smerom, sledujú vás. Keď sa druhýkrát obzrú, tak im zamávam. A OK, keď im zamávaš, tak sa na teba len pozerajú. Kývnú hlavami. A po chvíli ten, ktorý od vás odišiel, vám kýva, že môžete ísť. Ten druhý, ktorý zostal s vami, ide rovno za ním. Ideme, teda asi. OK. Keď prídete, vidíte, že je tam hliadka zložená zo 6 lizardfolkov. A jeden z nich, ktorý vyliezol teda z tej hliadky, pozerá na vás a tak vás hodnotí pohľadom. Tear him down. A keď sa na ňo tak pozeráte a hľadíte mu do očí priamo, tak on po chvíli hovorí, že tuto Snapjaw mi povedal, že vy by ste nám vedeli pomôcť zbaviť sa bolívagov. No sa to nezdá, ale presvedčil nás. Predsa len sme videli, že išli viacerí. No dobre, tak môžete prejsť. A postavia sa ďalej znova na hliadku. A Snapjaw, ktorého teda označil, že tento sa volá Snapjaw, pokračuje ďalej po tej ceste. A my teda ideme s nimi. Prejde asi pol míle a zrazu pred vami vyrastie taká z lesa čistina, na ktorej vidíte veľký, ale fakt, že veľký hrad. A priamo pred vami je väža. A ten hrad je kamenná stavba, veľká, opevnená, naozaj poriadny hradisko. Má jednu ako keby predsunutú baštu, väžu, rovno pred vami. A potom 4 bašty po okrajoch hradu, ktoré vidíte. Hrad je zachovalý, je stále zachovalý, čo je celkom zvláštne vzhľadom k tomu, aké vlhko, aké nehostinné podmienky panujú v tomto močiari. A dobre, táto mapa sa vám bude dlho načítavať, je taká väčšia. Nerad to vravím, ale odpíšte si tých 15 HPčok, lebo keďže už 8 hodín prešlo, tak 8 skončil. A hoďte sa mi sem. Zatiaľ. Plavidolný? Nie. Spravil som focus ping. Spravím ho znova. To nie je na focus pingu. Nevadí, presuniem vás. Zbesilo pingoval. No neviem, kto zbesilo pingoval. Môj ping je krikľavo zelený. Aha, taký som nevidel. Budeme si porovnávať pingy. Ale videl som veľa modrých. Však na tejto ceste nie, či? Dosť možno si pingoval na DM layery. Nie, som na token layeri. Tuto to volade bolo, nie? Áno, tam, kde je Ashar. Prečo majú všetci také malé tokeny, len ja mám taký veľký? Lebo to je zasa... No, ja to pozväčšujem. Veľký? Pred vami, to čo vám bráni výhľadu, je drevená ohrada. Nie ste tak blízko ešte, aby vás niekto zahliadol, ale teda, aby sme už boli na mape. Dobre, beriem to tak. To, čo vám bráni vo výhľade, je tá drevená ohrada.
keď nad ňou preletí a vnútri Tak z uvidí... výšky. Mhm. Neviem napadť. Sekundu, lebo táto mapa mi to spomaľuje zasa. Musím vás najprv zväčšiť. A to fakt neviem, prečo mi to robí. Lebo som to nastavil. Ospravedlňte technické problémy. OK, mali by ste mať tokeny správnej veľkosti. V tej ohrade, keď sa nad ňou Kes preletel, vidí... To bolo tuto. Momentálne... veľkých jašterov. Aj vám dám obrázok, myslím, že by mohol byť medzi handoutmi. Tak nie. Tak ich tam musím nahádzať. A sú tam proste ako zvieratá v ohrade. Také sú to reálne jaštery, nie sú to želizarfolky. Ale... Nie, to sú jaštery. Ja by som teoreticky vedel nahliadnúť cez Kesové oči, ak je mi blízko. Vedela by ich identifikovať cez nature alebo tak? Stvorenia? Nepotrebuješ. Lebo keď sa opýtate Snapjoa, tak vám povie, že to sú veľké jaštery, ktoré oni používajú v podstate ako ťažné zvieratá, ako jazdné zvieratá, aj ako zbrane. A počúvajú skôr vás, alebo tých bolivogov? Toto sú naše zvieratá, hovorí ti ten Snapjoa. Výborne, máme kavalériu. Aby som to ďalej popísal, hej, teda. Čo vidíte, nevidíte. To, čo vám bráni vo výhľade rovno pred vami, to? Je tam ten ping? Bol tu. Možno tam bude. Ako nejaký stan. Presne tam. Sú dve budovy, veľké budovy, ktoré sú zo slamy, z takých napevno zviazaných snopov slamy, ktoré tvoria ako keby obrátené účko, hej, oblúky. Okay. A medzi tými oblúkmi sú ďalšie snopy slamy poprepletané. Vyzerá to veľmi zaujímavo. A Snapjoa vám hovorí, že toto sú ich obydlia, lizardfolkové. A tam na severe tie malé okrúhle obydlia sú maličké, ako keby rozpleštené bubliny, gule. Deti s takým odporom pohrdaním hovorí, že tam bývajú bolivagovia. A keď si všimnete, tak aj medzi tými budovami je rozdiel. Tie lizardfolkovské sú také
vyzerajú také vzdušné, vyzerajú také suché, pohodlné. Tie bulivagovské proste sú blato, voda, občas tam dokonca aj z tých východov, na ktoré vidíte, vyteká nejaká taká brečka, proste humus. Sú strašne nízke a dokonca keď sa niekto chce dostať dovnútra, v podstate vyzerá to, že by musel preliesť takým malým tunelom, že sa tam ani nedá v podstate normálne vojsť. Za ohradou tu vidíte vlastne tú, kľudne si môžete posunúť tie tokeny vyššie. A vlastne toto vám môžem ukázať. Takže takto nejako vidíte ten hrad. To priamo pred vami, to nízke, vyzerá ako tá jedna bašta, z ktorej tam vzadu za ňou je ako keby ochod za taký malý mostík. No a potom tam vidíte tie bašty a v strede nejakú vysokú väžu, ktorá je teda vnútri. A v okolí je ale, teda okrem tých budov, ktoré vám povedali, že sú Lizard Folkovské, je proste bláhno všade. Blato, to špinavé. A dokonca vidíte niečo, čo je voda. Hej. Priamo pod hradom. Nevidíte, neviete, aká veľmi hlboká. A čo sa chceš opýtať? Že to len tak poznám aj na návod, že hrad je podmočený. Nezdá sa vám, že by bol podmočený. No. A ja by som navrhoval to tu dnes aj uzavrieť. Ja som si myslel, že to povieš. Lebo si toho ešte musím veľa načítať o tomto hrade, je fakt obrovský. A dá sa tam skákať z poschodia na poschodie, takže je fakt obrovský. Takže ja vám ďakujem za hru. Aj my vám ďakujeme. A ďakujeme aj všetkým našim divákom, diviačkám. Prajeme vám pekný večer, dobrú noc. A vidíme sa najbližšie. Áno, vieme, Kramon, si Torov klerik. Ahojte, musíme robiť reklamu. Jasné.